Je 21. november, začínajú štvrtkové správy po slovensky. Vitajte. Vyššia verejná prokuratúra v Novom Sade zverejnila, že kvôli tragickej udalosti z 1. novembra, keď pri páde strechy na železničnej stanici prišlo o život 15 ľudí a dvaja sú ťažko zranení, po zhromaždení a podrobnom rozbore všetkej potrebnej dokumentácie, po hovoroch s veľkým počtom občanov a po vykonanom znaleckom skúmaní na zistenie príčiny a okolností, za ktorých došlo k pádu prístrešku, bolo celkovo zadržaných 11 osôb. Ako zverejnila agentúra Tanjug, medzi predvedenými osobami sú aj minister výstavby, ktorý podal demisiu, Goran Vesič, a riaditeľka infraštruktúry železníc Srbska Jelena Tanaskovičová, podozriví zo spáchania závažného prečinu proti všeobecnej bezpečnosti v súvislosti s trestným činom neregulárne a nesprávne vykonávanie stavebných prác. Ako k danej situácii povedal minister vnútra Ivica Dačič, polícia urobila dnes všetko podľa príkazu prokuratúry a predviedla osoby, ktoré si prokuratúra vyžiadala. Minister zahraničných vecí Marko Ďurič dnes na letisku Nikolu Teslu privítal premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ktorý pricestoval na jednodňovú pracovnú návštevu do Belehradu. Slovenskú delegáciu, ktorú tvorili aj ďalší členovia slovenskej vlády, minister obrany Robert Kaliňák, ministerka hospodárstva Denisa Saková a minister zahraničných vecí Juraj Blanár, privítali so všetkými poctami aj veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Michal Pavúk a veľvyslanec Srbska na Slovensku Aleksandar Nakič. Fico sa stretol aj s prezidentom Aleksandrom Vučičom, premiérom Milošom Vučevičom a ďalšími. Ako zverejnil Vučič, témami rozhovorov boli konkrétne kroky na posilnenie spolupráce a prepojenie ekonomík, ktoré sú kľúčom k dlhodobému pokroku. Hovorili aj o srbskej ceste smerom do Európskej únie, aj o geopolitickej situácii. V rámci programu sa konalo aj Srbsko-slovenské podnikateľské fórum a podpísané bolo memorandum o spolupráci medzi obchodnou komorou Srbska a agentúrou pre investície a rozvoj obchodu Slovenskej republiky. Na fóre sa zúčastnilo aj niekoľko desiatok slovenských podnikateľov. Podľa údajov z Republikového štatistického ústavu vlani bola celková výmena zahraničného obchodu medzi Srbskom a Slovenskom vo výške vyše 1 miliard eur. V Srbsku je registrovaných 230 aktívnych podnikateľských subjektov, kde väčšinoví vlastníci sú občania Slovenskej republiky. Prezident Aleksandar Vučič dnes otvoril svetový summit KAPA 2024 a pri tej príležitosti vyhlásil, že srbská letecká spoločnosť Air Serbia sa stala dôležitou hnacou silou rozvoja nielen leteckej dopravy a cestovného ruchu, ale aj celého hospodárstva a medzinárodného imidžu Srbska. Konštatoval, že letectvo je most, ktorý spája sny s realitou a že dnes je tento most čoraz širší, stabilnejší a dôležitejší pre budúcnosť ľudstva. Počas dvojdňového samitu je tu 230 delegátov z oblasti leteckého priemyslu zo 40 krajín. Dnes sa v stredisku sociálnej práce Stará Pazova konala tlačová konferencia, na ktorej riaditeľka strediska Rada Žugičová oficiálne podala demisiu. Z morálnych dôvodov sa tak rozhodla po tragédii vo Vojke, kedy pri požiari 10. novembra o život prišli dve ženy. Ako vo svojom príhovore povedala, v prvom rade vyjadruje hlbokú sústrasť rodinám zosnulých žien. Ako prokuratúra uzavrela, ani ona osobne, ani spolupracovníci zo strediska sociálnej práce nenesú zodpovednosť za túto tragédiu. Doložila, že stredisko sociálnych služieb má armádu spokojných užívateľov sociálnych služieb, aj poskytovateľov služieb sociálnej ochrany a veľký počet spokojných partnerov a spolupracovníkov, s ktorými robila na mnohých aktivitách a projektoch. Táto inštitúcia za posledných 8 rokov v spolupráci s lokálnou samosprávou, pokrajinskými a republikovými orgánmi uskutočnila početné projekty, ako sú Učme sa pre život, Starajme sa spolu, Môj kútik v meste, Zlepšenie podmienok ubytovania pre Rómov, početné projekty v boji proti násiliu medzi rovesníkmi a tak ďalej. Rada Žugičová poďakovala spolupracovníkom aj lokálnej samospráve.
Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v období od 1. mája do 30. júna tohto roku. Kritériá sú nasledovné. Aspoň jeden z rodičov alebo zákonných zástupcov musí mať bydlisko na území staropazovskej obce, čo treba doložiť dokladom o bydlisku, a potrebný je aj rodný list dieťaťa ako doklad, že sa narodilo v danom období. Formulár si môžete prevziať osobne v priestoroch obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 počas pracovných dní od 7.30 do 15. hodiny, alebo sa dá tento formulár stiahnuť z webovej stránky obce Stará Pazova. Výzva je otvorená do 22. novembra. Včera sa v divadelnej sále v Starej Pazove konala prednáška pre žiakov všetkých stredných škôl. Témou bola bezpečná účasť v doprave. Prihovorili sa Miloš Milekič z Agentúry pre bezpečnosť v doprave Srbska a novinárka Dea Ďurdevičová, ktorá prítomným vyrozprávala svoj osobný príbeh. V roku 2019 prežila dopravnú nehodu, po ktorej ostala invalidná. Ako povedala, keď sadnete do auta, pozornosť netreba zamerať len na cestu z bodu A do bodu B, ale treba dávať pozor na každý detail, na všetky autá a ľudí, ktorých počas jazdy míňate. Pretože nehody sa stávajú často aj na prechodoch pre chodcov, čo to bolo aj v jej prípade. Ako zakončila, účastníkom v doprave sa stáva aj bábetko, ktoré v kočiare vyjde z domu a rodičia ho kočíkujú po ulici. Ako uviedol Milekič, štatistika poukazuje na zarmucujúce údaje týkajúce sa mladých obetí dopravných nehôd. V lani v Srbsku pri dopravných nešťastiach o život prišlo 89 mladých a tohto roku, ktorý ešte neskončil, je ich už 100. Aj preto sa organizujú takéto podujatia pre mladých s cieľom, aby si každý uvedomil dôležitosť zodpovedného správania sa v doprave. Zajtra v knižnici Dositea Obradoviťa v Starej Pazove sa bude konať promócia nového románu Ogne na Krňaju. Kniha sa volá Putevi slobode a ide o pokračovanie historicko-dobrodružného románu Graničar. Dej sa odohráva v Srieme na jare roku 1804. V diele sa vyskytuje mnoho skutočných faktov, ale aj fikcia s cieľom zdokonaliť napätie príbehu. Prezentácia knihy začína zajtra o 18. hodine, vstup je voľný. Z podniku Elektrodistribúcia zverejnili, že zajtra 22. novembra v čase od 9. do 13. hodiny bude odstávka elektrickej energie v Surduku. Týka sa to ulice Brďanska, Nepárna strana, koniec ulice, Baškatová staza. Volejbalistky jednoty Stará Pazova včera večer na domácom teréne odohrali revanš zápas štvrťfinále 59. pohára Srbska. Ako súperky tu boli hráčky z klubu Sriem zo Sriemskej Mitrovice. Staropazovčanky zvíťazili 3-2, no kvôli doterajším bodom z minulých zápasov sa im nepodarilo prebojovať do polofinále. Jednota sa teraz sústredí na súťaž v Superlige, v rámci ktorej ich už v sobotu čaká zápas 8. kola proti súperkám z klubu Partizán Koptech. Piatok bude zaujímavé počasie, oblačno, podľa meteorológov ráno teplejšie a počas dňa sa postupne bude ochladzovať. Do obeda bude oblačno, po obede časté zrážky, silnejší dážď, dokonca možné aj sneženie. Mierny vietor pocítime zo severu a severozápadu. A ešte zo pár mien na záver. Meniny, vojvodina, dnes Ctirad, zajtra Ernest a Nadia. Štvrtkové správy končia a na piatkové vás pozývame zajtra v rovnakom čase.